Čaute, krásne ránko vám prajem. Koľko je? 7.39 mi ukazuje rádio, takže je asi 8.39. Zdravím vás, Katarína Rybiška. Naučím ťa plieť košíky z pedigu v pohodli tvojho domova. Vítam ťa v tomto vysielaní, ktoré som nazvala Pedig na kolesách. Elenka, čau, si prvá. Vítam ťa v tomto vysielaní. No a ako som napísala už vyššie, tak v tomto čase beží akcia, výhodná ponuka na pomoc pre teba, ak pletieš košiky z pedigu, chceš sa naučiť o pletení košikov z pedigu viac a rada by si išla na kurz fyzicky trebárs, ale v podstate v tomto čase sa nesmú robiť žiadne fyzické kurzy, dajú sa robiť len online kurzy a tento kurz prebehne teda online v domácom tvojom pohodli alebo v pohodli tvojho domova a viem ťa to naučiť tak, že pochopíš princípy, čo máš robiť ako prvé, druhé, tretie, akú uzavierku urobiť, aby ti vrchnák sadol. Takže ak nevieš, že pletieš košík, chceš si upliesť vrchnák a nevieš, ako pokračovať. Najčastejšie máte problémy, alebo sa na mňa obraciate s otázkou, ako napasovať vrchnák na hranatý košík, alebo ako vôbec upliesť vrchnák tak, aby nespadol. Často vydám v našej skupine Pediga kurzy s Rybiškou vrchnáky, ktoré prečnevajú aj o centimetr s nad košíkom, že teda máš košík a ten vrchnák je len položený ako doska na tom vrchu. A ako keď sa ti to tak páči, je to v poriadku, ale ak to bude nepraktické, že napríklad ideš okolo takéhoto košíka a máš v ňom chodbe papuče a zavadíš o ten vrchnák, tak ti bude padať. Takže ty potrebuješ ten vrchnák, aby tam sedel, aby keď ho ty tam položíš, tak bude pekne sedieť a keď ho dvihneš, tak bude, teda položíš, tak sedí, dvihneš, tak ani ti neskáče ten košík, ani nemusíš dvomi rukami, jednou rukou držať košík, aby držal a druhou rukou knásať ten vrchnák, aby si mohla ten košík otvoriť. Aby to bolo akurát, potrebuješ. Takže v podstate ťa viem naučiť, viem ťa viesť, aby si vedela upliesť košík, ktorý už dopredu budeš vedieť, že ten košík bude mať vrchnák. Dopredu potrebuješ vedieť, aký tvar košíka. No a vždy na začiatku zabudnem povedať tú vec, že ak by nás náhodou prerušilo tak, že nás úplne zruší, tak v podstate potom už len ja dojdem na firmu a ja to potom už len vyzdielam také, aké to je. V podstate vždycky na začiatku poviem tú najpotrebnejšiu vec. Takže vy, čo ste na Facebooku, Katarína Rybiška, čo ste prišli teraz neskôr, volám sa Katarína Rybiška, učím pliesť košíky z pedigu v pohodlí tvojho domova. Toto je momentálne moja cesta na firmu, na výdajné miesto, na e-shop a nazvala som to Pedig na kolesách a vlastne počas tejto jazdy a cesty vám odpovedám na vaše otázky, ktoré mi píšete do e-mailov, niekedy aj do Messengera. Ja už teraz Messenger nepozerám a žiadam vás o to, aby ste mi písali všetky tie otázky do skupiny Pedig a kurzy s Rybiškou, pretože keď napíšeš jedna osoba mne, jednej osobe otázku, ktorú by mohlo vedieť ďalších, tam je 1600 ľudí v tej skupine, takže by si ju mohlo prečítať ďalších 1600 ľudí, ktorí sa treba boja opýtať, alebo nevedia, čo sa môžu opýtať, alebo ešte neprišli k tomuto problému, ktorý máš ty napríklad, tak v podstate odpovedám naraz všetkým.
viem odpovedať všetky. A keď napíšete vázy 1600 a z toho vás aspoň 100 napíše mne otázku do Messengera, tak nebudem odpovedať, nebudem to otvárať, už to neotváram. Takže ak naozaj chceš odpoveď na svoju otázku a naozaj potrebuješ tú odpoveď, napíš ju do skupiny Pedika kurzy s Rybiškou a ja si to tam potom naraz, keď vo vyhradenom čase pôjdem do tejto skupiny a budem spracovávať tieto otázky a odpovede, pretože je to podporná skupina na pletenie košikov z Pedigu pre nás všetkých, aj pre tých, čo už pletiete dlhšie, pre tých, čo ste začali pliesť. Takže posúvame sa spoločne vzájomne hore, čo sa týka pletenia košikov z Pedigu. No a nakoľko, jak som začala hovoriť ešte na začiatku jazdy, nakoľko sa nedá chodiť na klasický kurz, na fyzický kurz, a ja keď aj vyhlasím kurz fyzicky, tak je maximálne pre 5 alebo pre 6 osôb a tým pádom zase len sa tam nedostanete všetky. A jeden takýto kurz u mňa fyzicky, kde ideš na 3 dni, začína piatok, sobota, nedeľa, ideš na 3 dni do Modrej harmonie, spíš tam, máš tam raňajky, obed, večeru, keď si doplatíš VIP, máš aj 10. aj all over end, tak v podstate tento kurz u mňa stojí 350 eur. Je to 20 hodín v podstate fyzického kurzu, kde ťa naučím danú tému, ktorú si objednávaš. V tomto čase sa takýto kurz nesmie absolvovať, nedá sa urobiť, takže robím tieto kurzy takto online. Takýto online kurz, 10 hodinový, stojí polovicu, je to 350 na polovicu, 175 eur, polovica z 350 by mala byť 175 eur. A je to 10 hodín, je to 5 dní po 2 hodiny, ale ja som vám tam pridala 6. deň, ďalšie 2 hodiny a je tam webinár. A ten, na tom webinári mi dávate otázky, ja vám odpovedám, alebo pletiem v tom webinári a ukazujem vám a hovorím vám tam, vysvetlujem vám tam ďalších veľa vecí, ktoré sa počas pletenia košikov dejú, ale nikto o nich nerozpráva. Nikto vás počas toho pletenia neupozorní. Teraz na toto daj pozor, lebo toto sa deje, s týmto mávate problémy, ale nikto ťa na to nikdy neupozorní. A ja počas tohoto webinára, tu máš 2 hodiny navyše, na to upozorňujem, ukazujem to vlastne, ťa k tomu vediem. A tento kurz v koncovej cene stojí 174 eur, som tam dala na stránku. A v tomto čase bol predpredaj za 123 eur, pretože som mala narodeniny a mala som 51 rokov. Odrátala som od tejto sumy 51 eur za každý rok 1 euro a mali ste predpredajovú narodeninovú cenu za 123 eur. V tomto čase som tam dala výhodnú ponuku a cenu som nenavýšila nejak špeciálne veľa, pridala som 6 eur, iba 6 eur a máš to za 129 eur. Ešte tuším som to dala, neviem či do tohoto piatku alebo do nedele. Takže ešte sa môžeš tuto hore, nado mnou máš link, na ktorý keď si klikneš, máš krátke video a môžeš si tú stránku pozrieť a tam si pozri, čo všetko tento online kurz ponuka, čo všetko sa v ňom dokážeš naučiť a výhodou oproti živému kurzu máš takú, že do tohoto online kurzu raz keď máš prístup, už sa k nemu vraciaš stále. Kdežto keď online kurz skončí, čo si pamätáš, keď fyzický kurz skončí, tak to čo si pamätáš, tak to si nesieš v hlave domov. Ale na tomto online kurze, keď aj budeš musieť počas neho odísť,
niekto zazvoní, že poď, prosím ťa, odvez ma, lebo sa mi pokazilo auto a potrebujem pomôcť a ty si jediná osoba, ktorá môže tejto osobe pomôcť, môžeš odísť z tohoto online kurzu a následne sa k nemu vieš vrátiť za deň, za mesiac, za rok, pokiaľ budeš mať prístup do Facebooku, pokiaľ budeš mať Facebook, pokiaľ bude internet, pokiaľ bude elektrika, pokiaľ budú všetky tieto atributy, ktoré ťa vedia dostať do tejto facebookovej skupiny, tak máš prístup k tomuto kurzu. Dievčatá, ktoré už boli v láskyplnom srdiečku, tam stále pletú. Dievčatá, ktoré boli v presný vrch na Gakolusk číslo 1, tak takisto sa tam dostávajú a pridávajú každým dňom nejaké nové obrázky nielen do tohoto, do tejto skupiny podpornej, ale aj do skupiny Pediga kurzy z Rybiško, kam sa môžeš prihlásiť a ja ťa tam príjmem a tam už budeš vidieť nové akcie. Tam máš kurz zdarma, do ktorého sa vieš dostať, že dáš e-mail a môžeš ho absolvovať. Takže tu sú obrovské výhody oproti fyzickému kurzu, že nemusíš nikam chodiť, pleteš pohodlí domova, môžeš si z toho kurzu kedykoľvek odskočiť, pretože sa k nemu vieš vrátiť. Ako k tomu kurzu, ktorý práve ide, sa, keď odídeš, ja ťa už neviem vrátiť naspäť, ale keď ten kurz skončí, to video ti tam zostáva a môžeš podľa toho videa pliesť ďalej. Ak počas tohoto kurzu niečo nevieš a stratíš sa, že ja idem rýchlejšie a ja už prejdem nejaký krok, dva dopredu a ty mi napíšeš, že prosím ťa, Katka, vráť sa, lebo som sa stratila, ale nie som tak, že by som sa nevedela chytiť, vráť sa, rozpleť, tak ja rozpletám aj kvôli jednej osobe rozpletám. A možno sa ďalšie 3-4 neopýtajú, aj keď je vás tam treba z 50, tak sa neopýtajú, ale im sa potešia, že ja to rozpletiem. A idú zarovno so mnou. Takže ja rozpletiem a opýtam sa, máš to, som dobre, môžeme ísť? Áno, môžeme. A vtedy ideme zarovno. A potom vy musíte len napísať, že potom mi len napíšete, že áno, idem s tebou, áno, chytila som sa, áno, je to v poriadku. A ja vtedy pletiem ďalej. A v podstate komunikujeme, sú chvíľky, kedy napríklad mi napíšete, ja už som ďalej, tak poviem, výborne, pleť podľa toho, čo vieš, a ja keď tam prídem, tak potom sa chyť zarovno so mnou. Alebo sú také, ktoré povedia znova ešte rozpleť a znova rozpletám. Takže ťa naozaj vediem tak, ako na fyzickom kurze. Ale máš výhodu, nikam nemusíš chodiť. Nemusíš si organizovať deň tak, že musíš niečo pre rodinu navariť, že musíš niečo robiť, že musíš o hodinu skôr alebo o dve hodiny ísť skôr z domu podľa toho, kde bývaš, že musíš si niekde vybavovať bývanie, ak by si išla niekam ďalej na dvojdňový kurz a nebol by to kurz odo mňa, kde robím aj to bývanie. Ako aj tie kurzy majú niečo do seba, aj tam chodia dievčatá. Takže ako my sme tieto kurzy absolvovali a je to výborné. Takže ja potom vyhlásim takýto fyzický kurz, ale naozaj maximálne pre 5 osôb, ak som sa vám tam vedela venovať naplno. Vtedy stojím za vami, vtedy ma vpichnem ruky pod pazuchu, pomôžem vám, ukážem vám. Alebo ti to chytím a jedný ťa, on ti to rozpletie. Keď babi potom pišťali, Ježišmaria, ty si mi to rozpletla, čo robíš? Hovorím, no pretože to na čo, pozri, budeš tam mať chybu a keď už sa naučíš a budeš mať ten košík v očiach, tak v podstate ti to bude vadiť za pol roka, za rok. Takže ja ti to teraz rozpletiem, pozri, urob to takto, opravím ti to. A takisto ťa viem viesť aj počas takéhoto online kurzu, že ťa vediem cez ten počítač, že máš priamo pohľad na moje ruky. Teraz sme robili to láskyplné srdiečko. Vy, čo ste v skupine Pediga kurzy s Rybiškou, tak pozrite, aké nádherné košiky pridávate. Pozrite sa, akú nádhernú uzavierku viete upliesť. Ako viete krásne farbne skombinovať servítku a uzavierku. Ako ten košík vyzerá, keď vieš, čo máš robiť. A takisto, a to láskyplné srdiečko, to je, dá sa povedať, veľmi príjemná
jednoduchá technika, ktorú keď ti poviem, ako to máš robiť, tak to vieš urobiť úplne, úplne tip-top, úplne fantasticky, nádherné košiky ste upletli. A keď, čo, ako to je, keď ťa naučí vrchnák. A ty už potom tie vrchnáky, však tie dievčatá, ktoré sú v tej skupine, presne vrchnák a kolus 1, už tam máme dievčatá, ktoré využijú do dnešnej polnoci akciu, ktorú som poslala len tým zákazníčka, ktoré si kúpili. Takže to nemáte nikde inde verejne. A máte to za prvú predpredajovú cenu prvého kurzu. Takže už sú tam aj dievčatá z prvého kurzu, ktoré... Lebo sa pýtate, či bude ten kurz iný. Bude iný. Ja ho neviem urobiť rovnako. Jedine, že by som si zadala, že toto sú presné techniky, ako to budem robiť, ale to potom vám môžem stiahnuť do druhého kurzu, videa z prvého kurzu, alebo vám znova predať prvý kurz. Takže logicky, ja nikdy nerobím tie kurzy rovnako. A navyše, tam máš teraz výhodnú ponuku, kde máš len 129 eur namiesto 174, koľko stojí ako polovica fyzického kurzu, 350 stojí fyzický kurz u mňa. A teraz som nenavýšila tak nejak veľmi tú cenu, takže vy, ktorí nad tým rozmýšľate, rozmýšľaš, chcem sa to naučiť, lebo raz a navždy máš prístup do tej skupiny, raz a navždy sa to vieš učiť podľa toho kurzu. Môžeš sa tam dievčatá komunikujú, pýtajú sa, hovoria si navzájom, plus ja tam mám tiež prístup, samozrejme, takže ja vám tam tiež odpoviem, tiež vás pochválim, tiež vám napíšem. Napríklad, teraz už sa nepamätám presne, ktorá dievčina to bola, ale ty to budeš vedieť. Urobila si košiček a dala zdvojené osnovy a urobila ich nejako, aj keď sú zdvojené. A ja som jej napísala, košik krásny, všetko super, na budúce urob s tou osnovou toto a toto a vlastne ju posuniem ďalej, pretože má kurz zaplatený a ja ju ešte aj v tom zaplatenom kurze viem urobiť upgrade alebo niečo navyše tam viem urobiť pre ňu a pridať. Takže je tam obrovská výhoda, keď si porovnáš fyzický kurz 3 dní 350 eur, ako je to ranejky, obed, večera, ubytovanie, tam je to všetko, plus moje know-how, môj čas a všetko to, čo ťa naučím. A online kurz z pohodlia tvojho domova, naučíš sa presný vrchnák kruhový, naučíš sa presný vrchnák oválny, naučíš sa presný vrchnák na hranatý košík. Už v skupine ťa čakajú, už ťa tam čakajú 4 videá, ako si môžeš urobiť dekupáž na tie košiky. A rozmýšľam, či tam aj nedám jedno videjko 3D. Uvidím, že jak to urobiť, aby sa tešili aj baby, ktoré už to kúpili, že dostanú niečo najvyššie a plus, aby to aj teba motivovalo. Uvidím, jak to spravím. Alebo potom urobím nejaké také rýchle, krátke videá, tie, jak bolo láskyplné srdiečko, že len 19,90 a taký rýchly predpredaj a ozaj také jednoduché techniky, také urýchlovače, lebo aj tento kurz, láskyplné srdiečko, len tak som vám tam narýchla, ja som sa zapla už nie o 18, ale už 10 minút pred a tam som začala robiť rýchlo, narýchlo servitkovú techniku, takú 10 minút pred začatím a 10 minút po. Som sa opýtala, mám to dokončiť, alebo si zoberiem druhé dno a ideme kurzovať. A dievčatá napísali dokončiť a jeden chlap. Dokončiť. Takže som to dokončovala a popri tom som vysvetľovala, hovorila a ešte som tam dala link, kde si môžu kúpiť tieto dekupážne primery, laky a tieto veci potrebné k tomuto, k takémuto k servitkovej technike. Že je toho tak veľa, že by som mohla sedieť na kamere od rána do večera a v každý deň vysielať
a robiť videá, kde proste potrebujem dekupáž, tak si pustíš rybišku a nájdeš si vo vyhľadávači video u rybišky a proste tu si to pustím a hneď vieš podľa toho robiť. Lebo toho je tak krásne veľa, čo sa dá. Krakelovanie a všetky tieto veci a tuším a naštvem sa a ja tam urobím video na krakel, že v prvom kurze sme mali servitkovú a teraz by som urobila krakel a to je fantastická technika, ktorou si vieš urobiť svoj košik aj dno, ale aj vrchnák, ako to staré drevo, to popraskané. Má to svoje náležitosti a ja som to nevedela, ja som tomu nerozumela. A mám jednu klientku, jednu z vás, ktorá mi to vysvetlovala, ale ja som to nepochopila a ešte mi aj doniesla tie dna už predrobené a ja som si ich mala len dokončiť, ja som tomu nerozumela. A ja som potom bola na jednom kurze a tam, keď som to videla od začiatku, že what's a go, tak až potom som to pochopila a tam sú aj dve možnosti tej úpravy povrchovej tou bielou farbou, takže ja tam tuším nahodím toto. Dobre, musím na to upratať ten čas, lebo ešte upratujem dielňu, lebo naozaj sme sa narýchlo presťahovali a ešte nemajú veci svoje miesto. A idem radšej rovno, aby som sa nemusela točiť. Takže, presný vrchnák ako lusk. Výhoda oproti fyzickému kurzu, polovičná suma. Pletieš pohodlí svojho domova, vediem ti ruky, ukazujem ti, čo máš práve robiť online, naživo. Keď mi napíšeš rozpliesť a naspäť, rozpletiem, idem naspäť a povediem ťa. Môžeš kedykoľvek od toho kurzu odísť a vieš, že keď sa vrátiš do skupiny, tak tam ten kurz nájdeš. Keď už kurz skončí, že už večer ukončíme kurz a rozlúčime sa, tak si hneď môžeš ten kurz otvoriť a môžeš si pretáčať, môžeš si sa vrácať len k tej jednej časti, ktorú potrebuješ vedieť. Môžeš sa do kurzu vrátiť dneska, zajtra, pozajtra, popozajtra, o mesiac, o rok, kým bude Facebook, Facebookom, internetom, elektrika, elektrikou. A podľa toho kurzu pletieš už navždy. Ja tam tie kurzy nechávam, prístupy týmto ľuďom nechávam, pretože niekedy potrebuješ niektoré veci vidieť viackrát a vďaka tomu sa ich vieš lepšie nielen naučiť, ale uistiť túto, že to vieš upliesť. No, takže ja som už tu. Aj teplo mi je, vyschlo mi aj v krku. Dobre, takže toto takto má letadlo vypnuté. Tak ja som už na mieste. Takže nado mnou, keď si tu na Facebooku, nado mnou máš link, pozri si informácie, rozhodni sa, máš čas ešte tuším 5 dní alebo 6 dní. Ak sa chceš naučiť pliesť vrchnáky, ak nevieš ako na to, ak nevieš ako urobiť ten vrchnák tak, aby ti krásne sadol na košík, ale aby nespadol aj počas prenosu, aby pekne sedel, aby bol decentný. No a samozrejme, čo ti budem hovoriť, keď upletieš taký pekný košík s pekným vrchnákom, tak to osloví aj nejakých nových tvojich klientov. Takže tá uzavierka vždy buchne do oka ako prvá, to sa nebudeme sa klamať, že by to tak nebolo, je to tak. A vždy to aj rozhoduje o tom, ako to toho druhého človeka chytí za srdiečko. Takže Katarína Rybiška, nado mnou link, informácie, ak nevieš, ako napasovať svoj vrchnák na svoj košík, alebo ako to urobiť, aby tvoje vrchnáky boli fakt ako lusk, aby sadli ako ryťka na šerblík.
A keď ešte nie si v skupine Pedagog kurzy s Rybiškou, prihlaš sa, alebo si pozri, ako pletú moje žiačky na mojej fanpage, alebo teda tej stránke Rybiška. Tam si môžeš kliknúť, že sa ti to páči. A nech už nekecam, čaute. Do pletenia, majte nádherný deň.